Thank you.
našeho Pána Ježíša Krista a láska Boha Otca i společenstvo Ducha Svatého nech jsou s vámi všetkými. Bratia a sestry, všetky vás ještě vítám na této naší celoobecné oslavě 880. výročia prvé písomné vzpomínky o obci Hájské. Vítám aj hosťov, ktorí prišli do našej farnosti, aby takto zvýraznili voľnosť a veľkosť našej oslavy. Táto svätá omša je obetovaná za živých a mŕtvých občanov našej farnosti. Prv, ako by sme pristúpili k svätej omši, polutujme si svoje hriechy, aby sme čistým srdcom mohli sláviť sväté tajomstva. Vyznávam všeho všeho, ja, bratia a sestry, že som raz prešiel, niž riekami, slovami, skutkami a zanedbávaní dobrého. Moja predovká vina, preto prosím a oslavenú Máriu i Pánu, všetky anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Christ, have mercy on us.
moudrost, čo riadiš celý svet, vrúcne ťa prosíme za našu obec, daruj pravú moudrost tým, čo nás zákonite spravujú a všetkým občanom svedomitosť a poctivosť, aby sa medzi nami upevňovala svornosť a spravodlivosť a vládol trvalý pokoj a šťastie skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Deti moje, podľa toho vieme, že sme poznali Ježiša, ak zachovávame jeho prikázania. Kto hovorí, poznám ho, a nezachováva jeho prikázania, je luhár a niet v ňom pravdy. Kto však zachováva jeho slovo, v tom je Božia láska naozaj dokonalá. A podľa toho vieme, že sme v ňom. Kto hovorí, že ostáva v ňom, má a sám žiť, ako žil on. Milovaní, nepíšem vám nové prikázanie, ale staré prikázanie, ktoré ste mali od začiatku. Staré prikázanie je slovo, ktoré ste počuli. A predsa vám píšem nové prikázanie, ktoré je pravdivé v ňom aj vo vás, lebo tma odchádza a už svieti pravé svetlo. Kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je ešte stále vo tme. Kto miluje svojho brata, ostáva vo svetle a nie je preň pohoršený. Ale kto nenávidí svojho brata, je vo tme a chodí vo tme a nevie, kam ide, lebo tma mu zaslepila oči. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď uplynuli podľa Mojžišovho zákona dni očišťovania, priniesli Ježiša do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi, ako je napísané v Pánovom zákone, všetko mužského rodu, čo otváralo matky, bude zasvetené Pánovi, aby obetovali, ako káže Pánov zákon, pár hrdličiek alebo dva holúbky. V Jeruzaleme žil vtedy muž menom Simeon, človek spravodlivý a nábožný, ktorý očakával potechu Izraela a Duch Svätý bol na ňom. Jemu Duch Svätý vyjavil, že neumrie Pánovho Mesiáša. Z vnuknutia ducha prišiel do chrámu, keď rodičia prinášali dieťa Ježiša, aby splnili, čo o ňom predpisoval zákon. Vzal ho aj on do svojho náručia a velebil Boha slovami: teraz prepustíš, Pane, svojho služobníka v pokoji podľa svojho slova, lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, svetlo na osvietenie pohanov a si zajela svojho ľudu. Jeho otec a matka divili sa tomu, čo sa o ňom rozprávalo. Simeon ich požehnal a Márii jeho matke povedal: on je ustanovený na pád a na povstanie pre mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému budú odporovať, a tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo najavo zmýšľanie mnohých srd. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry v Kristu, drahí farníci, drahí občania našej farnosti hájskej. Keď zomieral istý berlínsky šlachtic, dal si zavolať svojho sluhu a povedal mu: keď zomriem, na môj hrob napíš latinský nápis: System viator et considera. Zastav sa pútníku a uvažuj. Tento šlachtic viedol rozpustilý život, život stredovekých rytierov, málo dbal o Boha, málo sa staral o náboženstvo a o svoju dušu. Ale keď sa chýlil jeho život ku koncu, zamyslel sa nad tvojim životom a preto si aj dal nápis System viator et considera. Zastav sa, pútnik, a uvažuj. Naša obec HSK oslavuje dnes 880. výročie prvej písomnej pamiatky. A preto aj ty, drahý brat a sestra, zastav sa dnes, ty, ktorý putuješ týmto zrzavým údolím, a uvažuj. Uvažuj nad tým, že už 880 rokov uplynulo, čo naša obec jestvuje, čo naša obec sa zmáha, rastie, ale aj časy, kedy naša obec upadala, kedy zažila rozličné pohromy, strasti, kalamity a nešťastia. Zastav sa pútníku a uvažuj.
naše dějiny, dějiny naše obce, sjájí to čas svätého Cyrila Metoda, sjájí to dějin města Nitry. V 8. storočí medzi naše pohanské kmene prichádzali kresťanskí misionári z Írska a Škótska, aby našim predkom obrátili na kresťanskú vieru. Lenže náš ľud, ktorý rozpráva po slovansky, nerozumel škótským a írským misionárom, ktorí v cudzej reči prinášali posolstvo Božie kresťanskú vieru. V tom období začiatkom 9. storočia začína sa u nás formovať aj naša štátnosť. V Nitre panoval knieža Pribina a na Morave knieža Mojmír. Knieža Pribina mal manželku kresťanku a preto a práve pre ňu nechal postaviť v Nitre okolo roku 828 kostolík, ktorý prišiel vysvetiť sarkuzí arcibiskup Adavram a bol zasvetený svetému Emeránovi. Neskôr nastala rozdružka medzi Mojmírom a Pribinom. Mojmír Pribinu premohol a vyhnal ho z našej vlasti a Pribina sa usadil pri Balatóne pri Blaženskom jazere v dnešnom Maďarsku, kde potom spolu s Kocelom starali sa o šírenie kresťanstva. Po Mojmírovi nastúpil Rastislav, ktorý bol veľmi prezieravý panovníkom a on do starobyle Nitry povolal dvoch solúnskych bratov Konštantína a Metóda, aby v reči ľudu ohlasovali našim predkom kresťanskú vieru. Teda aj dejiny našej obce siahajú do dvoch svätého Cyrila a Metóda, ktorí z blízkej Nitry podnikali výpravy misijné cesty do blízkeho ďalšieho okolia, aby našich predkov priviedli na kresťanskú vieru. Je celkom isté, že svätý Cyril a Metód boli tu blízko Močenku a z Močenku do Hájského bolo len kúsok. Pravdepodobne aj cez našu obec alebo v našej obci strávili určitý čas alebo cez ňu prechádzali. A takto kresťanské náboženstvo zakorenilo sa v našich pohanských predkoch. Aj naši predkovia v Hájskom prijali kresťanstvo od svätého Cyrila a Metóda. Neskôr po páde Veľkej Moravy naše územie patrilo pod nadvládu maďarskú, pod nadvládu maďarských a uhorských kráľov. Prvým takým známym kresťanským panovníkom na uhorskom tróne bol svätý Štefan, maďarský kráľ. Mi pričinil o pokresťančenie Maďarov i Horných Uhrov, čiže Slovákov. A po ňom nasledovali ďalší uhorskí králi a zvlášť najväčšiu zásluhu na našej obci má král Koloman, ktorý roku 1113 vydal donačnú listinu, v ktorej listine sa spomína aj meno našej obci Kopuste, ako sa tak menovala predtým. V tejto listine
naša obec a majetky našej obcí Role, Lúky, Vinice boli pridelené donačnou listinou Zovorskému kláštoru, Zovorskému pánstvu, pánstvu Benediktínov, ktorí v tom čase už bývali na blízkom Zobore. A takto v tejto listine sa spomínajú obce, ktoré dostalo benediktínske opátstvo ako donáciu, ako dar, aby mohli šíriť kultúru, vieru i náboženstvo v našich krajinách. Svätí Cyril a Metod boli prvými, ktorí ohlasovali v reči ľudu kresťanskú vieru medzi našimi pohanskými predkami. A vieme, že to boli učení bratia Solnúcky, svätý Konštantín, filozof, učenec a svätý Metod, biskup, ktorí dali základy náboženského, kultúrneho a mravného života našim predkom. A dnes, keď oslavujeme toto krásne jubileum, ktorým sa nemôžu píšiť ani väčšie mestá a dediny, ako je Hajské, máme sa zastaviť aj my, drahí bratia a sestry, a uvedomiť si, čo vlastne znamenalo pre Slovákov, znamenal príchod svätého Cyrila a Metoda. V prvom rade solúnski bratia priniesli nám kresťanskú vieru. A za to mám byť vďačný dnes svätému Cyrilovi Metodovi za tento vznešený a krásny dar našej kresťanskej viery. Za druhé, Konštantín a Metod začlenili Slovákov medzi kultúrne národy strednej Európy a ako sa dnes naši politici a naši štáty snažia o to, aby sme sa zviditeľnili. My sme boli zviditeľní už pred 880 rokmi. Už vtedy si Európa spomína a pamätá, že tu jestuje v Dunajskej kotline národ, ktorý má svoj štát, svoju samostatnosť, svoju bytnosť, ktorý má svoju kultúru, ktorý má svoj jazyk a mal aj svoju reč a písmo. A to bol ten najdôležitejší moment z misie svätého Konštantína a Metoda, že nás začlenili medzi kultúrne národy Európy. A my, občania, farníci, obce Hájske, ďakujeme svätému Cyrilovi Metodovi, že viera Ježiša Krista sa zachovala až do dnešných čias. Že aj my, naše deti a naši budúci potomci čerpajú z tohoto prameňa viery od svätého Cyrila Metoda. Buďme za to vďační a tešme sa, že sme si zachovali kresťanskú vieru. Často spievame dedičstvo otcov, zachovaj nám, Pane. Daj, Pane Bože, aby dedičstvo svätého Cyrila Metoda, dar kresťanskej viery, zostal medzi našim ľudom na večné časy, aby sme nikdy neodpadli od kresťanskej viery, aby sme zostali verní Pánu Bohu, Pánu Ježišovi a našej svätej cirkvi, katolíckej cirkvi. Amen. Pochválený Ježiš Kristus. Bratia a sestry, tejto spoločnej modlitbe spojme sa so všetkými, čo prosia Pána o jednotu cirkvi. Pane, vyslyš nás.
jsme se zjednotili v jedné katolické církvi, Pane, vypočuj nás. Modlíme sa za obyvateľov Svätej Zeme, aby tí, čo bývajú v krajinách, ktoré Kristus posvetil svojimi krokmi, spoznali Ježišovi pravého Mesiáša. Pane, vypočuj nás. Za národy Blízkého východu, aby sa spravodlivým riešením sporných otázok vo Svätej Zemi nastolil pravý pokoj. Pane, vypočuj nás. Za pokrstených v našom farskom chráme, aby si zachovali krstnú milosť a svojim životom radostne svedčili o Kristovi. Pane, vypočuj nás. Modlíme sa za všetkých, ktorí žili, žijú a budú žiť v našej obci, aby im Pán v budúcom večnom živote dal uzrieť ja svojej tváre. Pane, vypočuj nás. Pane, vypočuj nás. Všemohúci Bože, vyslí na tie prosby a vžiaľ od nás hriechy, lebo oni nás odvádzajú od Teba a od našich bratov, od Ťa prosíme skrze Krista nášho Pána.
ljubila Bogu Otcu Všemohu Synu. Otče, príjmi tieto dary, ktorými sa usudočuje dnešná výmena. My ti obetujeme z toho, čo si nám uštiedril a ty nám dávaš seba samého vo svojom synovi Ježovi Kristovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Pán s vami. I duchom tvojim. Hore srdcia. Amen. Dávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávať vďaky Ti a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo tajomným vdelením Tvojho slova zažiaj do našej duši nové svetlo Tvojej slávy. Keď takto poznáme Boha viditeľne, nech nás aj On sám strhne k láske veci neviditeľný. Preto s anjelmi a archanjelmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme.
Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. I v
baránku. Pane, je to hodně, aby si odšel po moju střechu, ale pověděla slovo a žádný odpravě. Thank you.
Hájkom, môžeme ho nazvať takým netradičným. Ale pre nás veriacich, čo sme sa tu zišli, i pre tých, čo chýbajú, je veľmi vzácný už preto, že sa začína tu v chráme Božom a navyše pri tradičných sviatkoch vianočných, pri betlehemských jasličkách. Nejeden z nás si už povzdychol, a to ten čas beží. A veru čas letí, rýchlejšie ako mraky, ktoré vietor ženie po oblohe, rýchlejšie ako voda z korite rieky. Pekne to hovorí kniha kníh. Sme včerajší a ako stien sú naše dni. A preto, i keď sme si už podali ruky, zadelajme si všetci spoločne, predovšetkým živú mieru, úprimnú lásku, ktorú prinieslo na tento svet to betlehemské vieta Ježiš. Preto nebuďme rozvadení, závistliví, ale majme na pamäti stále iba lásku, a to opravdivú a úprimnú. Tajomstvo Vianoc je ukryté v nás, v našom Bohu. Vianoce nám majú pripomínať prechod do večného života. Pamätajme na to, najmä v týchto dňoch. Dieta betlehemské nám stále pripomína, milujte sa, ako ja milujem vás. I keď sme slabí, krehkí, ale všetci máme nesmrtelnú dušu a chceme patriť iba jemu. Blíži sa koniec tohto roka. Ďakujeme ti, Ježišo, že si nám doprial dožiť sa tvojho znovuzrodenia. No a do nového roku by sme si všetci prijali hlavne zdravia, šťastia, Božieho požehnania. Nech Božie dieťa, ktoré z lásky k nám prišlo na túto zem, nás všetkých obohatí svojimi milosťami a darmi. Nech vás bohato odmení za všetky dobré skutky, čo ste blížnému z lásky preukázali. Ešte by sme si veľmi, veľmi priali, aby sa ľudstvo zbavilo tých Herodesov, ktorí zabíjajú ľudské životy nenarodených detí a potom si umývajú ruky ako Pilát, nie vo vode, ale vo vlastnej krvi. Je to strašné a smutné. No a na záver vám prajem, hlavne vám, mladým, veselú zábavu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Teraz príjmite slávnostné požehnanie. Pán s vami. Ježiš. Thank you.
ktorý vtelením svojho syna zahnal temnoty sveta a jeho slávny hud narodení, ožiari tento presvetlý deň, nech zaženie od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlo svojej milosti. Ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anjelov radostnú zvesť o spasiteľovom narodení, nech naplní aj vás radosťou a urobí vás nositeľmi blahozvesti. Amen. Boh, ktorý vtelení svojho slova spojí nebo so zemou, nech vás naplní svojim pokojom a láskou a nech vás vojí do spoločenstva oslávené cirkvi v nebi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Thank you.
To neskoro nebolo, čiže teda nemal tak dopoviť. Nikda i za to bude fajerom. Proste za to, čo sa zabilo. Ty stoli, aby sa dalo ešte aj ďalším vstúpiť donútra. Prosím nás, postupte ďalej do tých stoli.
tečie potok čistý a šepká tráve ako rás, kde vietor hľadí stromom listy, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde chodil dedo v stopách predkov, siať zrno, tiché zveri pás, kde chlieb tvoj voňal čerstvou striedkou, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde zemra s tvojim hrobom sklíči a vnúci prídu vence klásť, kde hrozno duhne vo viniči, je tvoj diel zeme, tvoja vlast. Kde z piesne nikdy neubúda, kde kvetmi kvitne každá stráň, je tvoj diel zeme, tvoja hruda, tak si ju chráň, tak si ju chráň. Vážení spoluobčania, milí hostia, dovolte mi, aby som vás z poverenia starostu obce a obecného zastupiteľstva v Hájskom srdečne pozdravila a privítala na oslave 880. výročia prvej písomnej zmienky o obci Hájske. Táto naša oslava 880. výročia prvej písomnej zmienky o našej obci sa koná v najkrajších sviatkoch roka Vianoc. Náš súčasný slovenský básnik Milan Rufus, ktorého nazvali svedomím národa, hovorí: hádam si to dostatočne neuvedomujeme, ale Vianociam kráľuje dieťa. Po všetky tieto dni, z roka na rok, už takmer 2000 ročia, díva sa jedna ľudská civilizácia na ten istý obraz, obraz svätej rodiny, ktorá v čase Vianoc vnáša do našich domov dôveru a lásku, spokojnosť a mier, radosť a pohodu. Keďže žijeme tieto dni ešte stále čarom Vianoc, v rodinnej a spoločenskej pohode, dovolte mi, aby som v kruhu tejto našej veľkej rodiny občanov Hájskeho privítal medzi nami čo najsrdečnejšie našich hostí, ktorí nás pri dnešnej oslave poctili svojou návštevou. Vítam medzi nami pána inžiniera Baláža, prednostu obvodného úradu v Nitre. Veľadôstojného pána Ferrára Antona Kalúza. Starostov susedných obcí pána inžiniera Šuvadu, starostu obce Močenov. Pána doktora Bereša, starostu obce Horná Kráľová. Pána Milana Čarbárika, starostu obce Pata. Pána Stanislava Piša, starostu obce Žakovňa. Pána Antona Somorčíka, riaditeľa základnej školy v Hájsku. Za obvodné stredisko Močenok vítam pani doktorku Kertésovu, detskú. Vítam zvlášť našich rodákov, ktorí dnes prišli s nami oslávať do rodnej obce. Ale zvlášť srdečne vítam vás, milí a vážení spoluobčania, ktorí sme v Hájskom a tu žijeme, a ktorí sme tomuto Hájskému zostali verní. Dovolte mi teda, aby folklórna skupina Kebežďanka pozdravila všetkých našich milých hostí i našich spoluobčanov tým najkrajším dedičstvom slovenského národa, ľudovými piesňami.
Vážení prítomní, dovolte ešte raz, aby som vás všetkých privítal na dnešnej slávnosti.
a chcel by som niekoľkými slovami povedať o histórii nielen našej obci, ale aj teda okolia blízkeho. Naša životnosť jubilea, ktorý si prihlásil spôsobom. Takou významnou spomienkou našej obci je aj 880. výročie o prvej zmienke osady Kupuzde v dnešnej Haliče. V krátkosti chcel by som povedať o histórii našej obce. Vychádzal som pritom z viacerých zdrojov. Avšak som si uvedomil, že bez informácie o dianí na území dnešného Slovenska nie je možné mať jasno, čo sa dialo v našej obci, lebo z obdobia vzniku až po rok 1900 sú informácie veľmi strohé. Nutno ešte spomenúť, že 880 rokov predstavuje cirka 40 generácií, ktoré žili na území dnešnej obce. Po prvýkrát sa naša obec Kupuzde spomína donačné listine kráľa Kolomana v roku 1113. Kráľ Koloman pochádzal z Arpadiovskej dynastii, kráľoval v roku 1095 až 1116. V tejto listine kráľ Koloman zaznamenal a uviedol majetok zoborského opáctva až po osadu Kupuzde. Vtedy už bola rozpadnutá Veľkomoravská ríša a naša osada patrila do Horného Uhorska. Na Slovensku bola síce rozšírená hlaholika a kresťanská kultúra, ktorú priniesli vierozvestovatelia Cyrila Metod. Ďalej treba spomenúť, že už v roku 895 až 907 si nitranské kniežatstvo podrobili Ugri. To boli predchodcovia dnešných Maďarov. V Uhorsku sme žili až do roku 1918, kedy vznikol samostatný československý štát. Obdobie po roku 1113 sa naši predchodcovia živili roľníctvom, chovom dobytka a lovom divej zvery. Okolí obce sa nachádzali háje, ale aj úrodné pastviny a polia, ktoré sa rozširovali likvidáciou hájov a až do dnešnej podoby. 13. storočie obdobie, kým sa okolí hradov formovali osady, týmto sa grupovali rovnaké remeselníci a podľa Stanislava, vtedajší názov, bol odvodený z maďarského slova kapuš, čo znamená vrátnik, alebo dverník. Keďže sme od Nitry vzdialení cirka 12 km, je pravdepodobné, že hlavné zamestnanie týchto našich predkov bolo stráženie brány Nitranského hradu. V našej histórii je treba spomenúť rok 1240 a 1241, kedy prenikli na dnešné západné slovensko-tatárske kmeny. Tieto pustošili a rabovali všetko, čo sa je zaplnilo do cesty. Po obci Tera Kupuzd sa zachovala zmienka až v roku 1270. Je to obdobie, kedy sa zakladajú po celom Slovensku mesta, rozvíja sa remeselníctvo, obchod, baníctvo a obrábanie pôdy. V rokoch 1240 až 1300 prichádzali na Slovensko nemeckí remeselníci, obchodníci, roľníci, ktorí sa tu usadili ako slobodní občania. Roľníci držali pôdu na základu vyššie užívacieho práva. Treba spomenúť, že v roku 1222 vydal uhorský panovník Ondrej II. Zlatú buľu,
čo bolo podobné dnešnej ústave. Vznikali zemianske komitáty, ktoré spravovali zverený región bez zasahovania kráľa. V mestách a obciach sa volili riktáriuš, mestské a obecné rady. Bola to už tzv. Komunálna politika v dnešnom slova zmysle, ktorá nemala období podľa historických prameňov v celej Európe. Pre dokreslenie, na Slovensku žilo v rokoch 1240 asi 250 tisíc ľudí vo vyše 1500 mestách, mestečkách a dedinách. V 14. a 15. storočí prežilo Slovensko v rámci Uhorska a Ruska. Rozvinula sa ťažba a zhutňovanie drahých kovov. Úradným jazykom bola latinčina až do roku 1842. Prostý ľud na dedinách a mestách hovoril staroslovensky. Nutno spomenúť obecnú listinu z roku 1446, ktorú máme tam aj na stienke. Tento originál sa nachádza v archíve Budapešti a rieši otázky majetkového práva. Písaná je staroslovensky a v niekoľkých bodoch upravuje pomer medzi grófom a urbárom. Na listine sú uvedení Richtár Rábek Ďuro, posedníci Chudáček Jan, Kuželovský Pavel, Vlček Martin, Pavelka Martin, Trubiač Adam a Búran Ďuro. Treba povedať, že Richtári a členovia v tomto období boli volení na jeden rok. Pričom voľby prebiehali od začiatku do konca kalendárneho roka v každom meste a obci, samozrejme s tým termínom. Obchod sa začal realizovať týždennými trhmi a výročnými jarmotmi. Na trhu sa predávali poľnohospodárske výrobky, na jarmokoch za remeselnícke výrobky a dobytok. V roku 1348-49 Slovensko zasiahol okrajový bor, ktorý si našťastie nevyžiadal veľa obete. V roku 1430-35 prenikli na Slovensku husické výpravy, ktoré sa okrem iného dostali do Trnavy, do Hlohovca, Šiptavy, Nitry a je predpoklad, niečo zaznamená, že aj po našej obci. Na svojich výpravách títo rabovali a plenili obyvateľstvo, ktoré nesúhlasilo s ich názormi. Po roku 1520 obec patrila rodine Káma podľa historických pramenov. 16. storočie bolo plné rozporov pri obsadzovaní uhorského trónu. Bola tu snaha domácich kniežat, ale aj rodu Habsburkovcov, ktorý vládol v Rakúsku, zaujať túto pozíciu. Je to aj storočie tureckých nájazdov na uhorské územie. Uhorské kniežatá sa spojili s Turkami a nechali obsadiť dnešné Maďarsko až po Dunaj. Z tohoto územia Turci robili nájazdy na Slovensku, kde plienili dediny, vypalovali obydlia a odvádzali ľudí do zajatia. Záznamy z tohto obdobia hovoria, že v roku 1599 bol Turkami vypálený Náčinok, v roku 1601 bola vypálená dnešná Horná Kráľová. Zase sa nehovorí o tomto období, čo bolo v obci Harske, ale bývala Kebečovská. V obecnej kronike Harského, ktorá čerpá zo záznamov kanonika visitácie z roku 1735, sa hovorí o prvom majiteľovi Kepežde,
o grófovi Tolvajovi Františkovi. Prečo dostal Marko? A ktorom roku sa presne nevie? Avšak prvá verzia hovorí nasledovne. Spadal do obdobia tureckých nájomcov v roku 1550 až 1683. Čítam z kroniky. V dobe tureckých hlavov polské vojsko nemalo čo jesť a na druhej strane Dunaja Turci mali stáborožného dobytka. Po druhom rozmýšľaní, že ako to stádo zajať, prišiel istý vojak na myšlienku jedného býka postaviť do jamy, tam ho smedom trápiť dotiaľ, nezačal žalostne ručať. Ako náhle stádo počulo to ručanie, idec sa vrhlo do Dunaja, preplával na uhorskú stranu a Turci zostali bez stáda. Za toto šikovné a podarené ukradnutie stáda dostal tento vojak meno Tolvaj, čo znamená slovenský zlodej. Bol povýšený na hodnosť grófa a dostal ako dotáčilo bez kepeč. Druhá verzia. Táto zas spadá do kráľovania Matia Korvína v rokoch 1458 až 1490. Citujem. Kráľ Matej Korvín poloval v hustom lese, kde ho prepadli lúpežníci. Istý vojak lúpežníkov prepadol, premohol a za zachránenie kráľa a na pamiatku tejto epizódy dostal ten vojak meno Tolvaj a obec Kepešť. Postupne boli majiteľmi Kepešte zemepáli Balok, Baňa, Gál, Nať, Orči, Sakaláš, Turčani, Esterházy, ktorí žili stále nezhody s poddanými. Podľa obecnej kroniky prvý kaštieľ bol Tolvaj. Nie je však zmienka, ktorý bol postavený. Podľa kroniky okolo kaštieľa boli lesy, aby sa lesy vykročovali, zavolajúci zemepán robotníkov od Brezovej, Vyjavy a z Búrov, ktorí sa dnes volajú Búrani. Turecké vojska pustošili Slovensko až do roku 1683, kedy sa dostali až ku Viedni. Avšak 12. septembra 1683 boli pri Viedni prvýkrát porazení poľským kráľom Jánom Sobieským. Do roku 1690 boli Turci vyhnaní z Uhorska a obnovila sa Rakúsko-Uhorsko. V roku 1740 až 1781 v Rakúsko-Uhorsku vládla Maria Terézia. V Rakúsku vládla absolutistickým spôsobom, avšak v Uhorsku na náklad stavov vládla zákonodárnym spôsobom. Za Marii Terézie sa právne ustanovila samospráva v mestách a v dedinách. Richtár sa volil z troch kandidátov, ďalej vykonala školskú reformu, podľa ktorej mala dostať všetka mládež základné vzdelanie vrátane dedinské. Bratislavský hrad si premenila svoju rezidenciu. Máme záznam z roku 1915, keď naša obec mala 21 domácnosti. Obci Kepešť sa v roku 1735 spomínala už kaplnka. Kronické kanonika vizitácie, ktorá sa nachádzala v Šokolňanskej hlave. Keď a kto ju postaví, sa nevie, a už v roku 1735 bola publickým miestom. Každoročná púť sa koná v oktobrovú nedelu. Kto spomína, že sa tu stali zázračné uzdravenia.
Posledné zázračné uzdravenie sa stalo istému Máčaňanovi, ktorý sem prišiel chorý o barlách. Ale po vykonaných pobožnostiach sa vrátil domov bez barlí. Tieto barle boli dlhé roky schovávané za oltárom kaplnky. V roku 1735 bola založená fara. Ďalší je v roku 1751 bolo v obci 109 rodín. Takisto na mape máme zachovalú listinu z roku 1777, ktorá sa nachádza v archíve v Pešti. V listine predstavení obce pred veľkým služným sa osvedčujú, že pánstvo nežiada od nich žiadne iné práce a povinnosti, iba tie, ktoré sú v listine z roku 1446 pre obe stránky uvedené. Listinu podpísali Richtár Pavelka Martin, Terem Víro, Rubaš Ďuro, prísažný Búraň Ďuro a Korán ne Jozefus Kemiglich Jurátis Notarius Lóci. Máme ďalšiu 1787, kde obec mala už 143 domov a 709 obyvateľov. V roku 1809 bol vystavený kostol rímsko-katolícky v úcte svätej Barborky. Iný pramen hovorí, že bol dostavený v roku 1841 na barokový základ. Kostol dala vystávať pani barónka Barbara Steinbergová, ktorá sa narodila v roku 1708. Jej hrob sa nachádza ešte na mestskom cintoríne. Zomrela v roku 1869. Vesná kronika hovorí v súvislosti s výstavbou kostola nasledovné. Pôvodne bola modlitebňa v pánskom kaštieli, kde sa prostí ľudia chodili modliť za včasu rána. Avšak pánska spoločnosť pozývala grófsky rodín z okolia a hlubšie sa zabávali do ranných hodín. Čím rušili ľudí, modlitevní. Preto sa zemepán tedy rozhodol postaviť nový kostol. Z roku 1828 máme ďalší údaj, že obec mala 123 domov a 861 obyvateľov. 19. storočie bolo charakteristické silnejúcim prvkom za osamostatnenie Uhorska v Habsburskej monarchie. V rokoch 1800 až 1848 sa prebudza slovenské povedomie, ktorého predstaviteľmi boli Bernolák, Šafári, Kolár, Štúr, Hurban, Hoďa, Holí. Bola snaha o zavedenie spisovného slovenského jazyka do úradnej sféry. Rok 1948 bol rokom revolučným. Pod vplyvom francúzskej revolúcie vypukla revolúcia v Uhorsku a skončila vtedy Maďarov v roku 1949. Po tomto období sa začala éra tzv. Bachovho absolutizmu. Uznilo do Habsburskej monarchie rakúskej a úradovalo sa po nemecky až do rozpadu tejto ríše. Rozpad bol v roku 1867 vplyvom vojny s Pruskom, padol absolutizmus rakúsky a vzniká znovu Rakúsko-Uhorsko. V tom čase sa v Uhorsku rozbehla naplno maďarizácia obyvateľstva. Keďže naše Slovensko sa v tom čase nazývalo vlastne Horné Uhorsko, tak je jasné, že maďarizácia nám. V roku 1850
boli vypracované stanovy pre vytvorenie Matice slovenskej. V roku 1869 založili spolok slovenských žien Živena. V roku 1870 vznikol spolok svätého Vojtecha. V roku 1890 vznikla katolická politická strana, tzv. Ľudová strana. V roku 1898 sa na politickú scénu dostal kňaz Andrej Hlinka. Začína sa prevratné 20. storočie aj v našej obci. V roku 1900 boli v obci vybudované vlastne dve ulice, a to bola ulica Stará Dedina a ulica Nová Dedina. Vtedy sme mali 1186 obyvateľov. V roku 1910 bolo v obci založené úverové družstvo. V roku 1912 barón Piret dal vyvrtať ateliérskú studňu do hĺbky 152 metrov, pričom vŕtacie stroje boli dovezené až v Budapešti. V roku 1914 prvá svetová vojna mnoho občanov narukovalo do armády aj z našej obce, sa po vojne už nevrátili. Rok 1918 vojna skončila, vznikol nový československý štát, na školách sa prestalo vyučovať maďarsky, zavedol sa vyučovací jazyk slovenský. Po tomto roku sa začali budovať obci ďalšie ulice. V roku 1920 a 40 nastal veľký odliv nášho obyvateľstva, avšak nutno spomenúť aj slovenské obyvateľstva, ktoré odchádzalo za prácou do zahraničia v dôsledku hospodárskych podmienok. Mnohí z našich občanov v cudzine sa usadili, mnohí sa aj vrátili. Vždy sa odhaduje, že v zahraničí žije 1,5 milióna Slovákov. Do roku 1928 majiteľkami kaštieľa bola Anna Cári, zrejme sa hovorí Kári, nehnevajte sa, až som spomolil toto meno. Potom kúpil tento kaštieľ veľkostatkár Švicer. Majiteľkou druhého kaštieľa bola Anna Wampnerová až do roku 1945. V roku 1948 sa oba kaštiele a likvidovali sa aj kaštielské záhrady. Na ich mieste boli pridelené stavebné pozemky občanom. V obci bola do roku 1960 tzv. Ľudová škola. V roku 1850 až 1880 chodili naše deti do školy v Kaštieli. Od roku 1880 do roku 1920 chodili do cirkevnej školy. Mnohí pamätáte, kde bola umiestnená. Po roku 1920 bola vystavaná obecná škola. Pokiaľ mnohí neviete, je to budova tam vpredu. A do tejto školy sa chodilo, dá sa povedať, až do roku 1960. Od roku 1960 sa chodí do základnej školy oproti kostola, kedy bola dokončená. Žiaci po ukončení ľudovej školy odchádzali do Mešťanok, a tie boli Močenku, Čoporne a Sereti. Do roku 1948 boli richtári, ktorí vykonávali služby, obecné služby vo svojich vlastných domoch. Richtári sa volili na 4 roky. Boli to už kandidáti zo strán ľudovej, rolníckej, demokratickej, komunistickej. Od roku 1900 boli v obci nasledovní richtári. Čambalík Michal, Trubač,
nevieme tvoje meno. Pána Jozef, Búra Jozef, Pálovka Štefán, Kudáčo Štefán, Ovečka Mikál a Búra Ludová. Od roku 1948 do roku 1990 bolíš predsedovia medzinárodných výborov. Oni sa volili s poslancom Národného frontu. Volila sa Hábal Štefán, Búra Teofil, Matra Michal, Péči Lenhák, pani Dotová Jovana. Miestny národný výbor už mal v tom období vyhradené priestory v obci. Nutno spomenúť aj našich kňazov, ktorí mali veľký vplyv na našich občanov. Boli to kňazi rímskokatolícki. Boli to veľa dôstojní páni. Od roku 1896 Dionys Probst, Tapolčani Gottfried, Litva Jozef. V roku 1917 spravoval farnosť hajské aj lavička Andrej, kaplán zo Šoporní. Ďalej to bol Anderka Ferdinand, Jereň Ján. Od roku 1930 do 1931 spravoval farnosť Gorelovič Štefan, farár zo Šoporne, spolu so svojimi kaplanmi Uhorčíkom Michalom a Gajdošom Jakubom. Po roku 1931 to bol Bere Andrej, Kvašnovský Jan, Mavréry Rudolf, Prtúz Anton, Vášik Jozef, Varta Bajca Karol, Šimončík Ladislav, Penčas Štefán. Spravovali farnosť v roku 1989 až 1990 pán kníženec Michal, pán farár Bábu a dnes, vieme dobre, máme pána Kalúza Antona. Nutno ešte spomenúť, že do roku 1945 bola v obci funkcia obecného hlásnika. Pre tých mladších zrejme to bude hlásnik. Bol to človek, ktorý hlásil vo večerných hodinách 10-12 nočnú hodinu a o 3. hodine nad ránom rannú hodinu. Do roku 1960 sa oznámy obce vyhlasovali bubnovaním, čo robil tzv. Obecný kýžbír. Do roku 1952 boli obci vartáši, ktorí strážili dedinu po celú noc. V roku 1939 vypukla vojna, vznikol slovenský štát. V roku 1941 sa naša obec začala elektrifikovať. V roku 1944 prechádzala cenobec fronta. V roku 1945 končí druhá svetová vojna. V roku 1952 sa zakladá v obci jednotné rolnícke družstvo. V roku 1950 sa zrušilo v obci celoobecné rolnícke družstvo. V roku 1960 bola dostávaná budova základnej školy k zahájeniu vyučovania. V roku 1972 bolo zlúčené JRD Hajské Horná Králová Močina. V roku 1973 bolo v našej obci zrušené zdravotné stredisko. V roku 1974 sa dostával do smútku. V roku 1978 sa dostala materská škola. V roku 1982 sa dostala obecný vodovod. V roku 1991 sa otvoril kultúrna zdravotná služba. V roku 1993 sa dostával v obci celoobecný plynovod a zrekonštruovala sa nová pošta. Je treba ešte spomenúť, že obec mala v roku 1992 pri ščítaní ľudu 1424 obyvateľov.
Kopci Hajské patrí osada Mladý Háj. Katastr obce je 108 hektárov, obec leží na 130 metrov. Názvy obce od roku 1113 do roku 1993 si môžete prečítať tu na javisku. Na záver dovolte, aby som sa poďakoval všetkým našim predchodcom, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa pričinili o vybudovanie dnešného stavu obce. Ďakujem za pozornosť. Naši najmenší žiaci z materskej školy, ktorí si pre vás pripravili báseň a pieseň. Po nich prídu s programom žiaci základnej školy v Hajskom, ktorí pozdravia svojich najbližších. A spoluobčanov programom, v ktorom sa vystriedá hudba, pieseň i hovorené slovo. Podaní žiakov Martinky Majerskej, Vladka Lakatoša, Veroniky Bérovej a Malušky Vachutovej. No a mládežnícky blok programu ukončia s piesňou Žito Karásiková a Ivo Hambal. Na materskej škole každý deň sa spolu hráme, hračkami za škôlke máme. Máme auta, kocky, vlaky, postavíme paneláky. Okolí a novú školu, budeme tam chodiť spolu. O nových domov zasadíme veľa. V parku budú samé kvety pre nás a pre všetky deti. Ak si dobrý kamarád, poď sa aj ty s nami hrať. Thank you.
Preveliká, všetko, čo má nohy, oslavovať uteká. Kepeš, to je samý Benár, Búraň, Hambálecký, Popelka, preto v našej dedine je bežná akákoľvek prezývka. Pracovití sú tu ľudia, robia vo dne v noci, robili tak dedovia, robia aj ich vnúci. Dávnych čias nám toho veľa nezostalo, koto a kaponka a artéska studňa, je to veľa, málo. Sme však na to pyšní, na dedictvo predkov, zveľaďujeme ho už mnoho 100 rokov. Jak kroje parádne, či pesničky krásne, za to našej pepešťanke vďaka iste dobre padne. Nie je ten náš život vždycky jednoduchý, starosti tu máme dosť, práce plné ruky. Zobrali nám role a potom aj družstvo, zobrali aj doktorov, zostalo tu pusto. Teraz prišli nové časy, a hajské sa vzmáha, veď vidíte sami, je tu táto sála. Doktori sa vrátili, ba aj plyn už máme, a súkromný sektor, rekordy tu láme. Jano, textil, Gabi, či krčmi spomenúť, za nákupy môžeme hoď kde sa rozbehnúť. A pepežský futbal nemôžeme vynechať, svetom letí správa, že vraj prvú ligu budeme hrať. A tak by sme mohli dlho vyratúvať, čo ešte nemáme a čo budeme mať, preto skončíme tak. Daj nám Bože do budúcna šťastie, zdravie, pokoj svätý, trochu viacej svornosti a keď prídu ťažké časy, nech Kepežďan sa nestratí. Ona zaznáša nad horami,
Človek narodil, tá zem, s ktorou nás spája sila života. Preto šťastie v rodinnom kruhu sa spája s láskou k rodnej zemi, s ktorou človeka nerozlučne spečatil sám život svojou podstatou a svojim hlbokým obsahom lásky. Nijaké zemské statky a bohatstvá nikdy nenahradia pokojný a blažený pocit domova. To opravdivé hrejivé šťastie môže človek cítiť len doma, vo svojej vlasti, kruhu rodiny a priateľov. A práve o rodnej dedine, o láske k nej, o láske kvitnúcej v každom veku, budú i naše nasledujúce piesne, veď jedna ľudová múdrosť hovorí, život bez lásky, hoci bohatý a plný zážitkov, že je životom prázdnym ako žobráková dlaň. Najpekniejszy.
to hustý dřev, neboli to pěrka.
ktorá bude hrať na počúvanie i do tanca. Vám budú poriadatelia ponúkať tombolové lístky v cene 10 slovenských korún. Výťažok z tomboly bude venovaný pre materskú školu, základnú školu a pre mládežnícky cirkevný spevokol. Zlosovanie bude zakrátko. Prajem vám príjemnú zábavu. Vážení občania, vážený pán starosta, dovolte mi, aby som v mene občanov Hornej Kráľovej, v mene obecného zastupiteľstva, v mene svojom, vás srdečne pozdravil na tomto mimoriadnej udalosti, ako pri oslavách 880. výročia prvej zmienky obce Hajské. Naši prarodičia žili stáročí vedľa seba svorne, v dobrej pohode a som rád, že dnes mám tu možnosť byť tu medzi vami, vysloviť úprimné presvedčenie, že rozvoj vašej obce pôjde v tých intenciách, o čom referoval pán starosta. A dovolte mi, aby som na znak dobrých susedských vzťahov na priateľstva odovzdal cestou pána starosti vám všetkým túto kytičku. Pán starosta nás milo prekvapil, dvakrát mu ďakujeme a fakticky to spolunažívanie medzi našimi občanmi a našimi susedmi, ja predpokladám, že bude naďalej dobré, trvalé a že to, čo si želáme, zájomne, áno, že sa nám splní. Thank you.
Dobro.
nerobíme exéria. Dobre, a sú to dobu mestského policajta. Keď nás zošali, sme zle. Thank you.
som to vyhlásil, ale... Thank you.
Kiri. Cenu číslo 4 venovala pani Mandáková, je to Sada Pohárov. Ďakujem pani Mandáková. Medvedík číslo 89, nech sa páči, hore. Vylosovala si cenu s číslom 12. Alenka si môže vypiť, pretože štvrtú pôzivku je venuje fľašu koňaku. Teraz sme nemí jak ryby a budeme mlčať 99 krát s touto rybou. 99 ryba! Patriť.
Cenu číslo 1 venovala pani Gabika Švihoríková. Osušte. Nech sa páči, pani Kučerová na kuriatku. Venoval pán Jaroslav Búran, majiteľ potravín Dolu. Je to poukážka na nákup potravín v hodnote 500 korun. Papílik číslo 6. A Boka sa naučí fajčiť, čo s tým? Dozvěd. Překvapením.